Čo ja vám ukážem takýto nálepku, čo som dostal. To bude krátke video. Dosť krátke. Akože view to môže mať, ale je to akože dosť krátke, už to je trochu pokrčené. Toto. Asmisterová nálepka na stenu. To je strašne dobré, kámo. Ja už to chcem nalepiť, takže to na niekedy v nejakých videách to uvidíte na stene, ako no. Tam ešte zložiť. Zatiaľ to položím na sám, lebo ešte nevieme, kam to nalepíme. Mali by sme jeden tip. A to, že nalepiť sem takto veľa prázdneho priestoru. Vidíte? A ešte hej, mám tu aj vankúš. Áno, môj obľúbený. Ináč spí sa na ňom veľmi dobre. Dobre. Dobrý vankúšik, áno, nice. OK. Z vankúšovania sa presujeme späť k tomu chcejovi, takže postavili by sme to tam a vlastne tak. Aj keď za 3/4 ruka, už to budeme potom prerábať. Ináč, kaj tu je z Ninjago. Malutka. V časopise som dostal tam dole, taký, čo som si napísal. Tak, a to je asi tak všetko a ináč dík za neuveriteľne veľa views na jednom mojom videi, ktoré malo, sa mi zdá, že má 1400 alebo 1300 views, neviem, má to skoro 100 lajkov, takže veľmi vám ďakujem a čus.